Že si sa aj doma ukázala. Máme niečo na jedenie? Nech sa páči, tam je chladnička, máš 17, urob si sama. Zase. Ja nie som tvoj osobný kuchár, moja zlatá. Veď dobre, som sa len pýtala. A čo tu pobehuješ tou kapucou na hlave ako dementor? To je štýl, tomu by si ty nerozumela. Len aby, daj si ju dole. Prečo? Daj si dole tú kapucu. No to zas bude spokojná. Ty chceš, aby ma šlak trafil, tatko, poď sem. Čo sa stalo? Prišla tehotná? Veď sa na ňu pozri. A čo mám vidieť? Celú hlavu má prefarbenú. A čo sú to moje vlasy? Celý život som sa ti o tie škuty starala a ty s týmto prídeš domov? Sekne ti to. Ďakujem, vidíš, to je podpora. Že ja som sa ťa vôbec niečo pýtala zas, ja som tu ten zlý policajt. Už môžem ísť, mám tam robotu. Ani si sem nemal chodiť a ty máš tá racha na mesiac. Klasika, nič nemôžem. Už vedia aj o tom tetovaní? Nie, a opováž sa im to vykecať. A tie vlasy si prefarbíš nazad? No to ani náhodou, zaplatila som si ich z brigády. Ja nedebatujem, a čo to máš na pleci? Nič. Veď vidím, že tam niečo máš, nie som slepá, ukáž mi to. Rovno mi dáš záracha na rok. To je tetovanie. Pána Beka, máme doma gangsterku. Nepreháňaj, starka. Veď takú počmáranú ťa nikde nezamestnajú. Mohla by si byť tichšie, bude ťa počuť, tatko. Čo sa tu rieši? Ale nič také. Tvoja dcera má tetúvačku. A to je zmývateľná však. Čo si ticho? Kto ti to dovolil? Kde ti to spravili? Ja tam idem narobiť rošambo. Ale kľud, tatko, veď pekné to má, mne by sa také hodilo. Aha, takže takto. A ja som si nemohol nehať ani bradu, lebo ťa vraj škriabe a pícha. Môžem mať aj ja také tetovanie? Nikdy. Vidíte, aký príklad dávate? Potetúvaná celá rodina, veď sa nás budú susedia báť, čo ja poviem mojej kamarátke Jarke. Mohli by ste láskavo všetci odísť z mojej izby? S radosťou. A ty ju už nikdy neopustíš. No tak, tatko. Kde mám lieky na tlak? A čo si taký načulený, veď aj ty máš tetovanie z tínedžerských čias? Psst, o tom sa nikdy nikto nedozvie a hlavne nie moja mama. No dobre, keď to chcete počuť, hej, hej, rodičia majú niekedy pravdu a chcú nám vraj dobre a tetovanie je na celý život, tak si to dobre rozmyslite a táto blondy pekne zničila vlasy.